Squid Game, druhá séria, kvíz číslo 4. Za každú správnu odpoveď máte 1 bod. V tímoch po koľkých hráčoch sa hrala druhá hra? Měli jste mě oslovit jako první. Proč musím chodit za váma? Po 5. Ako sa volala druhá minihra v 6-nohom 5-boji? První budete takči. Druhá letící kámen. Aký predmet podstrčili organizátori hier hráčom k jedlu, aby podnietili zabíjanie? Čas na výběr se chýlí ke konci, pospěšte si. Bydličku. Koľko hier sa hralo v druhej sezóne Squid Game? 3. Červená, zelená, 6-nohý 5-boj, molekuly. Za každú správnu odpoveď máte 2 body. Aký znak majú na svojich maskách zamestnanci označovaní ako vojaci? Trojuholník. Akú hru si spolu zahrali Rekrutér a Ki Han v Rúžovom moteli? Určitě ji znáte z filmu, je to ruská ruleta. Ako sa volala tretia minihra v 6-nohom 5-boji? A letící kámen. Tou třetí Kong Game. Za každú správnu odpoveď máte 3 body. Hráč 001 je ľavák alebo pravák? Sakra! Ľavák. Aký vzťah je medzi hráčmi 2-2-2 a 3-3-3? Potřebuješ moje peníze. Ne mě nebo dítě. Tak to není... Bývalí partneri. Aké číslo má hráč prezývaný Thanos? 230. Myslím, že tieto otázky vám dali už skutočne zabrať. Koľko bodov ste získali? Napíšte mi do komentára.